Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Našou piatou témou je ako premeniť dočasnú výhodu na trvalú a toto je už náš tretí klip s týmto motívom. Ako som avizoval už minule, pozrieme si dnes partiu Anatolia Karpova. Bývalý majster sveta bol skutočne stratég, pozičný šachista par excellence a to dokázal aj v tejto partii, ktorú vyhral takým svojim nenapodobiteľným štýlom. Hrala sa v roku 1994 v tréningovom zápase s čilským veľmajstrom Morovičom. Pravda, Morovič nepatril do svetovej špičky a Karpov ale v tom čase už vlastne bol ex-majstrom sveta, už mal za sebou všetky zápasy s Kasparovom, ktorý vtedy vládol šachovému svetu. A pomaličky sa začali objavovať aj konkurenti, ktorí už boli oveľa mladší od Karpova. No. A tento zápas s Morovičom Karpov vyhral veľmi jasne, vyhral ho 5-1 a tomu dodalo sebavedomie a v roku 1994 v jarnom superturnaji v Linares podal jeden zo svojich najlepších, ak nie vôbec najlepší turnajový výkon a celú svetovú špičku predbehol o 2,5 boda, získal 11 bodov z 13 a Kasparov bol 2,5 boda za ním na druhom mieste. No, dá sa povedať, že to bola labutia pieseň Karpova. No a práve tento zápas s Morovičom myslím, že ho celkom dobre naštartoval. No, ide o partiu Karpov-Morovič a zápas sa hral v Las Palmas v roku 1994. Tak po úvodných ťahoch smerujeme do nejakých pozícií z dámskeho gambitu a Karpov počas svojej kariéry v tomto čase teda už hrával výhradne zavreté hry, už sa neorientoval na E4 a hrával jazde C3 s bežným dámským gambitom, alebo aj prechádzal do Katalána G3. S Morovičom si zvolil taký pomerne krotký ťah E3. Proste presúva ťažisko boja o prevahu z otvorenia na strednú hru. Aj je to zdravý pozičný ťah, ale predsa len ten strelec C1 nedostane možnosť vyvinúť sa na F4 alebo G5, proste bielý uzatvára tú diagonálu C1-H6, bude ho musieť nejako vyvinúť neskôr iným spôsobom. A nie je to najprincipiálnejší ťah. No, toto bol prvá partia zápasu. Morovič zvolil
logickú reakciu, ide do symetrickej pozície, C5, to je ťah, ktorý sa hraje aj najviac a aj objektívne je pravdepodobne najlepší. V tretej partii už pokračoval strelec E7. No aj tu Karpov vlastne ukázal, o čo mu ide. Zvolil takú veľmi kľudnú, nenáročnú výstavbu, zdánlivo, pravda. Tuto čierny už sa rozhodol, že bude riešiť to napätie v centre. No a biely berie pešiakom a s tým, že teda v budúcnosti nemá nič proti vytvoreniu vysiacich pešiakov. No, po ďalších logických vývinových ťahoch biely spojil veže, vlastne už dokončil vývin. No a tu čierny teda, podľa mňa prvá nepresnosť prišla tu, že riešil okamžite to napätie v centre. Vymenil pešiakov, no a tu pri všetkých figurách na šachovnici tí vysiaci pešiaci tak doslova vysia na tú čiernu pozíciu aj Damoklov meč. Musí stále čierny rátať s postupom jedného z nich a to obmedzuje jeho možnosti manevrovať figurami. No, čierny má počkať. Má počkať, má pokračovať podľa mňa niečo ako veža C8 alebo môže zahrať aj G6 s ďalším prevodom strelca na G7. V takom prípade vzniká približne rovná pozícia. Tu po tej výmene pešiakov už stojí bielý o niečo lepšie. No, ešte si pozrieme ďalších pár ťahov, ako Karpov túto svoju výhodu nakoniec premenil na niečo hmatateľnejšie. Čiže tu má, povedzme, aktívnejšie figúry a určitú prevahu v centre a nakoniec umným manevrovaním pripraví prielom v centre. No, tuto zahral Morovič G6. Tí fiančetovaní strelci obstreľujú tých vysiacich pešiakov. No, ale tu stoja biele figúry veľmi dobre. No. Pešiak D4 zatiaľ nie je napadnutý. Bielý teda postupne vylepšuje svoje figúry, presúva ich na lepšie pozície a čierny hľada nejakú aktivitu. Konečne sa mu podarilo napadnúť toho pešiaka D4. No ale to bielý hladko pokrie. A sám vlastne už vytvára tú možnosť postupu v centre. No to čierny zatiaľ ešte teda zamedzil. Teraz prišiel ďalší taký karpovovský manéver. Ten jazdec sa presúva na lepšie pole. Nejaká aktivita na dámskom krídle. No a teraz už neváhal aj a vykopol toho nepríjemného čierneho jazdca z F4. Strelec prišiel na dlhú diagonálu, teraz už aj bielý má obidvoch strelcov fiančetovaných a po jazdec B8 konečne prišlo to D5. Pozícia sa otvára a ukazuje sa, že práve tie biele figury stojí podstatne lepšie ako čierne. Ako tam biele vyskakujú ako čertík z krabičky, zatiaľ čo čierny má teda problémy predovšetkým po tej dlhej čiernej diagonále. Ako biely má prevahu, ktorú Karpov potom aj premenil na celý bod. No ale vrátime sa teda z tej tretej partie k tej prvej partii zápasu, kde prišlo C5, jazdec C3. No a Morovič nevidel dôvod nepokračovať ďalej v symetrii, zahral jazdec C6. Ja som to už asi aj spomínal v niektorých z predchádzajúcich videí. Spravidla čierny je ten prvý, čo odbočuje zo symetrie, pretože aj tak ju nemôže držať večne a čím skôr odbočí, tým je väčší predpoklad, že sa mu podarí nejakým spôsobom neutralizovať tú výhodu prvého ťahu. No, tu takou vhodnou možnosťou je A6. Toto je užitočný ťah, ktorý teda jednak berie pod kontrolu pole B5, uvidíme, aký to má význam z ďalšieho priebehu partie. No a pripravuje, tu čierny už sa pripravuje vziať na C4 a postúpiť B5. No, to je proste prechod do prijatého dámskeho gambitu, pokiaľ napríklad biely pokračuje A3. Túto čierny normálne dokončí hladko vývin a dosiahne veľmi dobrú pozíciu. Toto je partia Gerber Nenašev, Ženeva 1999. No. Ak bielý zahrá miesto A3, zahrá B3, tak aj tu čierny môže riešiť napätie v centre a môže, teraz je to opodstatnenejšie, tá výmena, to vytvorenie tých vysiacich pešiakov, pretože po jazde C6 bielý má okamžite problémy s tým pešiakom D4. Okamžite je biele centrum pod tlakom, čo teda určite bielemu nerobí nejakú veľkú radosť. No.
čo nám to už, tu už teda ostávame v tejto pozícii, už potom už ostávame len s ťahom C berie D5 a pravda teraz čierny vezme pešiakom. No a to pole B5 nie je dostupné bielým figurám, ani strelcovi, ani jascovi. Ešte správame si teda pár ťahov. Strelec D6, DC5, strelec krát C5. No teraz taký štandardný ťah je B3, možno o niečo lepšie je A3 v tejto pozícii. No, ale ani v jednom z prípadov nemá bielý nejakú výhodu. Pozrime si teda to B3, strelec B2. No a teraz to A6 sa prejaví pozitívne, ten strelec má užitočné ústupové pole a povieža C1, dáma D6, vzniká taká typická pozícia s izolovaným pešiakom, kde čierny celku efektívne dokončil vývin, má proste typickú protihru, typickú figurovú hru, možnosti aktívnej hry v centre, možnosti figurového útoku proti kráľovskému krídlu. No, tu má čierny dosiahne pri najmenšom vyrovnanie. Pritom tá pozícia je živá, čiže tu nemožno hovoriť o nejakej remíze alebo niečo také. Tu bude boj, v ktorom má čierny pri najmenšom vyrovnané šance. No, ale v našej partii teda sa stalo okamžite jazde C6. No a teraz otázka je vlastne, čo sa bude riešiť v ďalších ťahoch, že ktorá zo strán bude mať toho izolovaného pešiaka. No, tu sme videli predchádzajúci príklady, kde bielý mal vysiacich pešiakov, čierny mal izolovaného pešiaka. No Karpov to hneď rieši, zahral C berie D5. No a tu čierny má dve možnosti. Môže na D5 zobrať jazdcom, môže zobrať pešiakom. No, branie jazdcom po strelec D3, strelec E7, rošáda. Tu najlepšie je nebrať zatiaľ na D4. C berie D4, E berie D4, rošáda je pozícia, ktorá vzniká dosť často poradím ťahov z panovou útoku z karokanu. Tu biely môže bojovať o výhodu ťahom veža E1. To je pomerne silné pokračovanie a biely má dobré výsledky v tejto pozícii. No, možno aj objektívne stojí predsa len o niečo lepšie. Tá krátka rošada je pružnejšia, flexibilnejšia. Teraz, keď pokračuje bielý veža E1, tak čierny zahrá B6. Proste spraví ďalší užitočný vývinový ťah a to riešenie centrálneho napätia necháva na neskôr. No, okrem teda ťahu veža E1 dá sa hrať A3. Tu na B6 už nie je príliš vhodné. Po B6 môže bielý pokračovať dáma C2. No ale zase čierny má iné pokračovanie. Tu nám môže už brať na D4. A toto je výhodnejšia verzia tej pozície z toho panového útoku, čo sme spomínali. Tu nám má bielý zahraté A3 miesto toho veža E1. No, to aj A3 je užitočný ťah, ale veža E1 samozrejme figurový ťah, vežu na otvorený stĺpec, tak to je predsa len užitočnejšie. Postrel z F6 má čierny dostatočné protišance. Okrem toho teda čierny po A3 môže prejsť výmenou na C3, pravda to nie je až také bežné, ale je to, toto je jeden zo základných variantov dámskej indickej. Dáma E2, veža C8. Tu na bielý síce má prevahu v centre, ale čierny má dostatočnú protihru. No, je, tá pozícia je zložitá a šance sú asi zhruba vyrovnané. No, táto pozícia sa vyskytla v praxi veľakrát. No, tu v megadatapáze je vyše 70 partí na túto pozíciu. No vrátime sa teda ale k tomu, čo sa naozaj stalo v partii. Morovič nechcel hrať proti izolovanému pešiakovi a sám radšej súhlasí s tým, že bude mať izoláka na D5. Zahral E berie D5. No, teraz pokiaľ by bielý pokračoval strelec E2, CD4, jazdec D4, strelec D6, to vedie vlastne k pozícii, ktorú sme spomínali, akurát opačnými farbami tejstoho panového útoku. No a takisto som spomínal vlastne to pokračovanie A6 tu na miesto C berie D4 je šikovnejšie A6. Hovoril som, že toto je užitočný ťah. Až po rošáde bude hrať čierny strelec D6. No. K ničomu z tohto nedošlo, pretože Karpov zahral strelec B5. Toto je vlastne taká Nimcovičová indická obrana, ale opačnými farbami. Prišlo strelec D6 a môže teraz bielý nejako využiť to, že má oproti bežnej Nimcovičke, vzhľadom na to, že je bielý teda, takže má tempo navyše. No asi ťažko teda. A Karpov sa o to ani nesnažil, spravil rošádu. No nejaký výpad jazdca, jazdec E5, no tu je zaujímavá dokonca aj obeť pešiaka.
obetujeme pešiaka, zahráme veža B8, rošad a strelec A6, veža E1, D4, otvára sa hra, čierny už má úplne dokončený vývin, no biely, neviem, či sa mu podarí dokončiť vývin bez toho, aby toho pešiaka vrátil. Proste čierny má dostatočnú kompenzáciu. Toto je možné, a čierny môže, miesto obete pešiaka, môže kľudne sa aj pokryť na C6. No. A pokiaľ byli provokuje zahra dáma A4, no tu už tá obeť pešiaka je ešte nebezpečnejšia. Zahráme C krát D4, jazdec D5, strelec D5, veža B8. Bielý zatiaľ nemôže robiť rošadu, lebo mu visí pešiak na H2, pozor na to. Čiže musí počkať s tým. No ale ťahom dáma bere D4 síce získava druhého pešiaka, ale postrec A6 rošadu už neurobi. A tuto má čierny prudký útok, ktorý na toho biedného kráľa v centre, ktorý onedlho rozhodne partiu. To je partia Weiser Ilieskas z roku 1996. No, tak dobre, rozumnejšie je miesto dáma A4 zobrať na C6, no ale tuto čierny získava tempo, útokom na to strelca B5 nemá žiadne problémy. DC5, CC5, strelec E2, teraz môže... Party, čo si ukážeme, sa stalo CD6, ale zaujímavý ťah je aj dáma E5. Okamžite prevádza tú dámu proste do centra. Uvidíme, aký to má zmysel, lebo po CD6 H3, čierny zase, teda bielý zase musí stratiť tempo, aby zabezpečil to pešieka. Prišlo dáma E7, B3, rošáda, strelec B2, strelec F5. Tu bielý nestojí určite lepšie, skôr má problémy, pretože pokiaľ by spravil rošádu, no tak príde dáma E5. No, hrozí mat na H2. No a F4 stojí E3 pešiaka. No a pokiaľ zahrá G3, tak príde o H3 pešiaka. No, čiže tuto stojí čierny vynikajúco, to je z partie Ribly a Dorian, ktorá sa hrala ešte v roku 1979. No, tak miesto rošády dá sa vziať na C5 okamžite. No ale táto pozícia môže vzniknúť vlastne, potom obidve strany robia rošady, táto pozícia môže vzniknúť aj o ťah neskôr. No, Karpov teda spravil rošadu, čierny tiež zarošoval. No a teraz teda hlavný variant, ktorý sa ale nestal v našej partii, DC5, SC5. No. Aj v tejto pozícii asi nádejnejšie je A3, hoci sa to hráva menej ako B3. Po B3 čierny zahrá strelec G4, strelec B2. No a teraz má rôzne ťahy, môže aj nejako pokračovať vo vývine, veža C8, môže zahrať strelec D6, presúvať toho strelca na lepšiu diagonálu, ale môže aj kopnúť toho bieleho strelca. No a tuto bielý má na výber. Buď teda uhne strelcom, strelec E2, tým zruší tú väzbu, no ale tu vlastne čierny ťahom A6 získal tempo. Tu na vlastne tie pozície, čo sme spomínali ešte na začiatku, keď čierny hrá v piatom ťahu A6, tu vznikajú s tempom navyše u čierneho. No a už čierny bojuje o výhodu. Dáma D6, veža C1, teraz centralizujeme rýchlo veže čiernymi. A3, toto je pozícia, čo vznikla v partii Portiš-Šuba, Reggio Emilia 1986, tu už mohol čierny zahrať D4. Prielom v centre dáva čiernemu iniciatívu, a tu má bielý plné ruky práce, ako sa brániť. No, po ďalšom nejakom H3 príde jazdec E5, D3, po ústupe dámy pokračuje čierny dáma B6 a ten D5 je nebezpečný, získava pešiaka naspäť, no čierny má prevahu proste. No, v tejto pozícii má problémy bielý. Čiže toto teda určite nie je ideálne, toto strelec E2, dôsledne je zobrať na C6, no ale tu vlastne tá väzba je nepríjemná. Tá väzba toho jazdca je nepríjemná, bielý jazdec je už na C3, čiže teda nemôže sa dostať na pole D2, nemôže vlastne pokryť toho svojho kolegu na F3. A v podstate bielý, keď bude aj rozvíjať svoju ďalšiu hru, tak asi bude musieť dopustiť zdvojenie pešiakov na F-stĺpci. No, po nejakom veža C1, čierny môže pokračovať aj strelec A7, aj to sa dá hrať, aj na to je najlepšia reakcia jazdec E2. Ale ťažko povedať, no na D6 ten strelec asi stojí účinnejšie, proste mierí na to kráľovské krídlo bezprostredne. No aj tuto hrávajú strelec jazdec E2. SF3, berie F3, no tak teraz povedzme správame ťah veža C8, tak treba pokryť pešiaka na C6.
dáma D3 je asi najviac hrávaný ťah. No po nejakom král H1, veď a E8, veď G1, no tak bielý má síce G stĺpec, no ale čierny zahra kľudne G6. Už G stĺpec ho nemusí až tak trápiť a aj po tejto diagonále teda dokáže odraziť tie hrozby, čiže ako nie je to až také vážne. Na dáma D2 aj prišlo strelec F8. Ten čierny strelec sa v prípade potreby sa chystá presunúť na pole G7. B4, A5, A3, tu na vymenil pešiakov a zahral strelec G7. Tu má čierny dobrú protihru. Toto je z partie Ashley de Firmian z roku 96. Tí bieli pešiaci, tá biela štruktúra na tom kráľovskom krídle je skompromitovaná a bieli sa ťažko môže uchádzať o výhodu. No. To dáma D3, miesto kráľa H1, dáma D3 je predsa šikovnejšie. Čierny má dobrý ťah jazdec D7. To je taká obeť pešiaka, ten pešiak je hodne otrávený, teda na dáma bere A6, jazdec C5 má bielý veľké problémy s tou dámou, to si v celku dobre nemôže dovoliť. Silnejšie je F4, no a na to čierny teda vylepší jazdca, zahra veža E8, kráľ H1, príde jazdec na E4, tak takého jazdca asi treba čo najrychlejšie vymeniť. Ale v tejto pozícii, to je z korešpondenčnej partie z roku 2018, tu na čierny nemá nejaké veľké problémy. Má tých vysiacich pešiakov, nemá nejakú výhodu, ale tých bielí tiež nemôže sa len slepo venovať tlaku na tých vysiacich pešiakov, proste musí sa starať aj o pozíciu v centre, aj o pozíciu vlastného kráľa a čierny má dostatočnú protihru tu. No. Čiže to deberie C5 asi nejakú veľkú hmatateľnú výhodu nedáva. Karpov išiel na manevrovací boj. Karpov zvolil si ťah, ktorým udržiava napätie v pozícii, dáva superovi proste veľa možností a aj možnosti sa pomýliť. No, zahral H3. Nepúšťa na G4 toho strelca. Zamedzuje vlastne tú väzbu, tak potenciálne berie to pole aj čiernemu jazdcovi samozrejme. No a toto teda čierny sa musí rozhodnúť. Bude riešiť to napätie v centre, alebo bude pokračovať vo vývine. Doteraz tie všetky možné prehodenia ťahov a tak, čo sme spomínali, ten Morovič zvládal celkom dobre, ako postavil normálnu pozíciu, v ktorej teda čierny zatiaľ nemôžno povedať, že by mal nejaké veľké problémy. No, tuto mám pocit, že tu spravil takú prvú drobnú chybičku. Ešte to nevedie k nejakej nevýhode, ale už pomaličky myslím, že ten následujúci jeho ťah Karpova predsa len trochu potešil. A o to tu vlastne ide, že ten Karpov postupne získa nejaké drobné výhody a tie potom neskôr vlastne v rámci tej našej témy pretransformuje, však uvidíte v čo. Nakoniec sa rozhodne partiu útokom, ako som už spomínal na konci minulého klipu. No. Prišlo C berie D4. Toto, hovorím, toto nie je úplne ideálne. Hrateľné je strelec F5 napríklad. Takto normálne sa dá pokračovať vo vývine a toto vlastne už hral Polugajovský s Karpov o 3 roky skôr, v 91. Reggio Emili. No tu už Karpov nenašiel nič lepšie, ako predsa len vymeniť na tom C5. B3, dáma A5. No, čierny dokončil vývin. No a vznikla taká pozícia typická s tým izolovaným pešiakom, tu na teda už rovno aj vymenil na D4, išiel do pozície s rôznymi strelcami. Bielý získal nejakú takú výhodu, takú by som povedal skôr symbolickú, akože má o niečo lepšiu pešiakovú štruktúru, ale to je veľmi málo pri rôznofarebných strelcoch. No. A aj Karpov nebol schopný vyhrať túto pozíciu, partia Karpov-Polgajský skončia remízou. No. Zaujímavé je aj A6, proste donútim toho, napriek všetkému donútim teda toho bieleho vymeniť na C6. No a môžeme si teda pozrieť nejakých pár ťahov z partie Charlov-Ulibin, ktorá aj skončila veľmi rýchlo a to H3 sa tam prejavilo vlastne negatívne. Sice bielý zamedzil ten výpad strelec G4, ale po ďalších pár ťahoch, ktoré urobíme, tu prišlo dáma G6, a už čierny útočí na pešiaka H3. Štruktúrou by táto pozícia bola príjemná pre bieleho, pretože tí pešiaci ešte nie sú na C5, D5
sú na C6, D5, bielý kontroluje to pole C5, mohol by ťažiť z výhodnej blokády. No ale tu má veľký problém práve s tým kráľovským krídlom, on nenašiel nič lepšie ako král H2, no a tu po král H1, dáma H6 zase hrozí obeť na H3, no a nenašiel bielý nič lepšie ako zahrať král H2 a opakovať ťahy. Partia skončila veľmi rýchlo remízou. No. Čiže to H3 má svoje plusy, ale má aj svoje nevýhody a tie plusy sa začnú ukazovať práve po tej výmene v centre. No, čo myslíte, ako teraz treba dobrať náspäť toho pešiaka? Skúste sa nad tým zamyslieť, prípadne si aj pauznite video. Tak mali ste možnosť pozrieť sa. Karpov zobral pešiakom. Jazdec berie D4, nie je v duchu pozície, tu nechce hrať bielý proti čiernemu izolovanému pešiakovi, pretože to H3 skutočne je oslabenie a tu sa prejaví výraznejšie v tomto type pozície ako v tej symetrickej pozícii. No, tu nás zahrá čierny hneď strel C7 a hneď vytvára nepríjemnú hrozbu dáma D6. Vlastne dvakrát brat na C6 vedie k strate figúry po dáma D6, bude hroziť mat potom na H2, to si nemôže dovoliť. No a tá batéria po tej diagonále B8 H2 bude veľmi nepríjemná pre bieleho. No, čiže silnejšie, čo aj Karpov zvolil, teda je E D4. No a teraz znovu ten strelec sa dostáva k slovu. Znovu ten strelec sa môže bielýho aktívne vyvinúť po diagonále C1 H6, no a tak rád vyšiel na G5, čo vysvetľuje aj Morovičovú reakciu H6. No, tak je to logický ťah, ani nie je nejaký veľmi špatný, ale naozaj ho čierny potrebuje. Dáma B6 prichádzalo do úvahy. No, teraz obidve strany majú vlastne akoby izolovaných pešiakov v centre, pravda nie sú už na otvorených slupcoch tí pešiaci, no a čierny teda mierí na toho pešiaka, D4. No, na strelec G5 má veľmi dobrú reakciu jazdec E4, to by privítal čierny. Nejaké strelec C6, jazdec C6, dáma C6, jazdec E5, dáma B6, no dobre, tu nám môžeme ísť do nejakého dobrodružstva tu, ale tu na asi nezíska výhodu bielý. No. Strelec E3 vyzerá také najlogickejšie, tak vyvinieme strelca aj pokrieme toho D4 pešiaka. Napríklad na jazdec E4, tu strelec D3, toto je asi predsa trošku príjemnejšie pre bielého. No ale čierny tak nemusí hrať, môže hrať jazdec E7. A na F5 sa chystá skočiť ako strelec, tak predovšetkým asi aj ten jazdec z E7. Dáma B3, OK, teraz povedzme H6. No, teraz je to užitočnejšie, lebo po okamžitom jazdec F5 príde jazdec A4. Dáma D8 a teraz strelec G5. Toto možná čierny asi nebude. Toto čiernemu asi až tak nevyhovuje. No. No ale po H6 má čierny, tá pozícia ostáva symetrická a čierny plne obrany schopná. Tu na akokoľvek nejakú miernu prevahu alebo nejaké trošku aktívnejšie figury, čo má bielý, to všetko by sa malo postupom času a možno aj pomerne rýchlo rozplynúť. A hry by sa mali vyrovnať úplne. No. Partii teda sa stalo H6, na to prišlo veža E1. Ten čierny pešiak na D5 je trochu zraniteľnejší ako ten bielý na D4. No a to umožňuje bielemu o niečo aktívnejšie umiestniť figúry. No. Tak zatiaľ teda ja som kritizoval tú výmenu na D4, trošku aj to H6, ale objektívne podľa mňa skutočne nejakou chybičkou je až ťah strelec D7. Po strelec D7 naozaj sa podarí bielemu získať určitú iniciatívu, umožňuje to vlastne prekročenie demarkačnej čiary, prišiel výpad jazdec E5 a čierny sa tým pádom sa už stal brániacou so stranou. No. Môžeme si pozrieť ešte jeden príklad, taký typický karpovský z roku 1994 tiež z Dortmundu, hral s Lekom. Dáma C7 zahral Leko, strelec E3, strelec D7, veď C1, všetko logické ťahy robí bielý. Teraz zahral A3,
zabezpečuje sa pred CB4, jazdec B4 a sám teda ide expandovať na dámskom krídle. Prišlo strelec F4 a táto výmena je výhodná pre bieleho. Zmiznú čiernopolní strelci a bielemu ostane lepší strelec v porovnaní teda s tým čiernym strelcom. Karpov teda ochotne tých strelcov vymenil. No, a strelec D3 je lepší ako ten strelec na D7. No, to ešte stále nie je príliš veľa. Ešte aj veže sa vymenili, ale tuto už je cítiť, že tá prevaha bieleho už trošku vzrástla a tu už bielý stojí príjemnejšie. Nakoniec tá Karpov tú partiu aj vyhral. No. Po nejakom strelec F5 tiež príde jazdec E5. C8 sa F4. Tu na bielý aktívne rozstavil svoje figury, dokončil vývin, E4, veš C1. Toto začína už byť nebezpečné pre čierneho. Partia Gulko-Brown. Čierny teda tiež spravil analogický výpad, no ale toho jazdca sa vieme zbaviť. No. Na tom E4. Po nejakom dáma B6 príde napríklad strelec bere H6. S týmto musí seriózne rátať čierny. Čiže čierny teda zobral na C3, veľmi dlho ten jazdec na E4 nevydržal. No a po jazdec krát A2 prišiel jazdec krát F7. No tu sa tá čierna pozícia sa rozpadá, pretože po veš F7 príde výmena na C8 a veža biela vnikne na E8. No. Čiže tu má už bielý privyhrať tú pozíciu. To je partia Gulko-Brown z roku 1998. Tak čo sú lepšie ťahy? Ako strelec D7, ako dáma C7, SF5? Tak treba brať do úvahy to, čo bielý chce. Bielý chce teda skočiť tým jazdcom na E5. No tak jedna možnosť, jak tomu zabrániť, je dáma B6. No, teraz napadám to pešiaka D4, teraz ten jazdec na E5 nepríde, aspoň nie okamžite. Ďalšia je veža E8. Oponujem bielemu na otvorenom stĺpci. No a výmeny sú výhodné obrane. Dáma B3, strelec E6. Tak čierny dokončil vývin, no a už nejaký ten výpad jazdec E5 tu nevychádza jednoducho, lebo príde jazdec krát D4. Napadnutá je aj biela dáma, nielen tá čierna. No. Tak po strelec D7, čo Morovič zahral, prišlo jazdec E5. A keď teraz napadne čierny toho jazdca E5, tak si ho pokrie a vytvorí nebezpečnú hrozbu. Teraz hrozí jazdec krát F7. Čiže čierny musí tu čeliť predovšetkým tejto hlavnej taktickej hrozbe. Tak partí sa stalo veža C8. No a teraz taký typický karpovovský ťah. Ako určite mnohí z nás, nepochybne aj ja by som veľmi vážne uvažoval o tom, že zahrať strelec F4, tak jak poveža E8. Však logicky vyvinúť figuru, znovu vytvoriť tú hrozbu, jazdec krát F7, na to príde strelec B4. A väzbou toho jazdca C3 dostane čierny možnosť zahrať sám jazdec E4. Či už okamžite, alebo po výmene na C3. Tak Karpov tomu zabránil. Tu má čas, ten strelec môže ísť na F4, ale môže ísť aj niekam inam. Možno ho bude treba na E3, aby pokryl pešiaka D4. Tak zahral A3. Prišlo A6. OK, kam teraz ustúpime tým strelcom? Skúste sa nad tým zamyslieť, ktorý ústup najviac pasuje do plánov bieleho. No, pre strelca je zasľúbená aj tá diagonála B1 H7. Obzvlášť, keď je tam zahratý ten ťah H6, to isté platí aj pre bieleho. Tým, že má zahraté H3, tak musí rátať s nejakou tou batériou po diagonále B1 H7 alebo B8 H2. Tak bielý tam ide, no ale strelec D3 okamžite viazne na slabosti pešiaka D4. Toho môže čierny okamžite vziať. No. Tak ide na A4. A ten strelec smeruje na C2. Strelec F1, veža E8 je slabšie. No tu musí bielý niečo robiť s tým jazdcom. F4 oslabuje pozíciu. Tu dojde k nejakým výmenám a tá iniciatíva bieleho sa pomerne rýchlo rozplynie. Strelec A4 je silnejší ťah. No a teraz došlo B5. To tiež nie je príliš dobre. Ako
Bolo treba bojovať s tým jazdcom E5 a to možno robiť dvoma spôsobmi, tak ako buď zahráme dáma C7 alebo zahráme veža E8. Proste okamžite toho jazdca napadnúť a donútiť ho k nejakému, nútiť ho k nejakému vyjadreniu. No. Jazdec E7 na to bielý sa vyhne tej výmene, zahrá strelec B3 a ten jazdec na E7 stojí pomerne pasívne. Toto tiež nerieši problémy čierneho, ale to platí aj pre B5. No, teraz by ste si povedali, však dobre, ideme teda na tú diagonálu B1 H7, zahráme strelec C2, nie? Karpov je rafinovanejší. On zahral najprv strelec B3. Napadá D5 pešiaka, tým vlastne nutí čierneho to pešiaka brániť a uzavrel sa tým vlastne ten E-stĺpec a už veža E8 nebude natoľko efektívne, už nebude spojené s útokom vlastne na toho jazdca E5. No a teraz biel ide na C2. Že to sú také typické, som to spomínal na začiatku, typické karpovské ťahy, krátko, šikmo, dozadu, manevrovanie vo vlastnom tábore, takto dlhé roky privádzal do zúfalstva aj tých najsilnejších hráčov sveta. No a to strel C2 navyše sa čierny teda mohol by povedzme takúto aktivitu vyvinúť, tak to strel C2 je zameraný aj proti jazdec A5. Jazdec A5 vlastne už nebude s tempom. No. A teraz pokiaľ by zahral B4 čierny, no tak bielý vymení a zahral strel z B1. Tým aj vlastne sa dostala do hry už aj tá veža na A1. Stojí bielý lepšie. No. Na nejaké jazdec E7 no, príde dáma F3. S hrozbou strelecká H6. No, vidíme, že bielý vlastne nevyvinul zatiaľ to strelca C1, no ale ten vytvára hrozby už aj zo základnej pozície. Pokiaľ čierny hrá jazdec E5, dôsledne jazdec A5, to bolo predsa len trošku viacej k veci. No, na to môže bielý zahrať dáma D3, jazdec C4, B3, no a teraz jazdec B6. Tým vlastne, tým vynútením toho B3 získava čierny nejakú tú protihru po C-stĺpci. Jazdec krát A3 je lákavé, ale tu po jazdec D5, strelec D5, sb2 stojí skôr horšie čierny. Vlastne. Lebo ten pešiak A6 je napadnutý, no a navyše ma bieli tú hru po tej diagonále B1 H7, čiže jazdec G4 je nepríjemná hrozba. Čiže to jazdec A5 teda prichádzalo do úvahy, takisto prichádzalo do úvahy aj veža E8. Morovič zahral dáma B6. Protiútok na pešiaka D4. A sám o sebe asi ten ťah nie je až taký špatný, ale má takú určitú všeobecnú nevýhodu. A to, že a ešte aj zvýrazniť to hneď ďalší ťah, po strelec E3 prišlo veža FT8, čierne ťažké figury opúšťajú kráľa. A pokiaľ sa bielý nejakým spôsobom proste dostane k hre proti čiernemu kráľovi, tak tá môže byť veľmi nebezpečná. To Karpo presne aj urobil. No, v tejto pozícii, pravda, čierny má priamu hrozbu, chce zobrať na E5 a pokračovať D4, tým by vyriešil problémy otvorenia. Tým by sa mu veľmi uľavilo a už rozhodne by najmenej vyrovnal hry. No Karpov reaguje na to. A reaguje vlastne aj na to, na ten útek tých ťažkých figur od toho kráľa G8. Zahral jazdec G4. A tu nám vytvára čiernemu ďalšie problémy. Ten jazdec teda na tom E5 už sa neudržal. No a teraz, čo budeme vlastne robiť? Hrozí samozrejme zobrať na F6, úplne rozbiť kráľovské krídlo, na to musí čierny nejako reagovať. No. Pokiaľ teda ustúpi jazdcom, zahrá jazdec D7, no tak to ďalšia figura opúšťa kráľa. No. Tu pokiaľ si pustíme na to nejaký moderný engine, ten prakticky okamžite ukáže obeť jazdca s ďalším dáma H5. No a tie chýbajúce figury na tom kráľovskom krídle v tej obrane,
To je vážna vec, ako tu nám má biely prakticky rozhodujúci útok. Toto si teda čierny nemôže veľmi dobre dovoliť, tak pozrime sa na iné alternatívy. Má hrať strelec E7? Možná toto bol možná relatívne ešte najlepší ťah. Aspoň keď som poznámkoval tú partiu, tak som mal ten pocit, po dáma D3 teraz teda môže urobiť to, čo teda urobil v partii, teraz, že by zobral na G4 a teraz mám možnosť zahrať predsa len G6. No, s tým, že po G5, HG5 a král G7, tu má černý protihru, lebo teda visí ten pešiak D4, dokáže oponovať aj po H-stĺpci, má tu aj myšlienky potlačiť pešiaka B4. Čiže strelec E7 je vcelku hrateľné, je to asi lepšie ako brať jascom na G4. HG4, tu na bielý má veľa rôznych myšlienok, dáma F3, dáma D3, strelec F5, po nejakom jazdec E7 už môžem hrať G5, toto je lepšia verzia toho postupu. Po strelec E7 idem dáma D3 a môžem teda postupne presunúť na H-stĺpec väžu. Napríklad po G6, F3, SF6 jazdec E2, ten bod D4 je pokrytý. No a bielý už chce sústrediť sily na pešiaka H6, môže ešte potom pokračovať kráľ F2 a väža H1. No. Čiže relatívne najlepšie bolo asi strelec E7. No ale to je taký ťah, to je ústup dozadu. Karpov také veci dokázal robiť, teda, ale bolo to nad Morovičové sily. Tak ten sa rozhodol vymeniť. No, ale nemenil jazdec berie G4 a zobral strelec berie G4. A tuto zrazu už budeme mať nejakú tú trvalú výhodu. Proste. Čierny sa zbavuje bielopolného strelca a ten bielopolný strelec ten mu bude chýbať. Ten mu bude chýbať, navyše bielý bude mať dvojicu strelcov. Pravda, hlavnú úlohu bude hrať aj tak ten bielopolný strelec, ale na koniec útoku sa zúčastní aj ten jeho kolega. No. A tá pozícia čierneho sa bude veľmi ťažko brániť už po strelec bere G4. No, prišlo HG4. No a teraz prišiel ťah, ktorý je pravdepodobne aj rozhodujúcou chybou. Keď teda už sa rozhodol dať toho strelca, však sme videli aj v jednom variante, potom strelec E7, dáma D3 sme brali strelcom na G4, ale to bola podstatne lepšia verzia. No, tam ten čierny, ten strelec sa zúčastňoval obrany kráľovského krídla. Tu na Morovič chcel hrať po tej diagonále B8 H2, vytvára tú batériu, zahral strelec B8, týmto úplne rozhasí koordináciu vlastných figur. A dostane sa do problému, ktoré už sa mu nepodarí prekonať. No. Podstatne silnejšie bolo väža E8. Na dáma D3 zahrať čierny väža D8, umiestni tie väže na lepšie polia. Jazdec krát D5, toto síce vychádza takticky, ale čierny teda obetoval pešiaka. Ale tu na má dobrú protihru a okrem brania na D4, okrem slabosti D4, tu hrozí ešte aj kôň E5. Na stres B3 príde kôň E5. No. A tu na dodelenie masovým výmenám. D krát E5, jazdec G4, tuto všetko zmizne zo šachovnice. Materiál je rovný a pozícia teda, tu nemá bielý výhodu. Tu na sa mu to rozplynulo. Po F3 berem jazdcom na E5 a na F4 mám medziťah veža E6. Čiže tu ma nemusí mať starosti ako s tou väzbou po E-stĺpci. No. Tak na väža E8 asi silnejší ťah je G3. No, bielý stojí o niečo lepšie, ale ako ešte stále na šachovnici je veľký boj. Po strelec B8 teda tá pozícia čierneho sa začne rapidne zhoršovať. Dáma D3, to čo sme videli teda v tých minulých poznámkach sme to spomínali, no tu by sa čierny dostal proti hre. Práve po tej diagonále B8, H2. B4, jazdec A4, teraz príde dáma C7, hrozí dáma H2 a na G3 príde jazdec krát D4. A vy si strelec na C2, no tu čierny môže byť spokojný, tu vyrovnal hry. Dáma D3 je teda predčasné. Ale Karpov zahral strelec F5.
A to je nepríjemný výpad. Teraz tá čierna väža bude musieť ísť na C7 a nedostane sa tam dáma. No ja som spomínal vlastne, že sa naruší tá koordinácia tých čiernych figur. No a Karpov ďalej pokračoval energicky, zahral A4. Hraje po celej šachovnici. Môže hrať nielen, prechádza z kráľovského krídla na dámske a chce tam vytvoriť čiernemu nejaké tie slabiny aj na opačnom krídle. No tak logická, pokiaľ dopustí A bere B5, tak jednak sa otvorí stĺpec pre túto väžu, jednak ten B5 pešiak môže byť citlivý, slabý, zraniteľný. Tak logická reakcia je B4, no ale na to Karpov zahral A5. Obeť pešiaka, nie je to taká obeť pešiaka, čo vedie okamžite k výhre, ale ten rozdiel v pôsobnosti bielých a čiernych figúr je taký, že aj hráč ako Karpov, čo nebol nejaký kombinačný virtuóz, ako on skôr vynikal tým strategickým chápaním šachov, tak to, že vlastne získa tú tempo biely na jazde za A4, to je dôležitý faktor, pretože preto, aby sa Karpov rozhodol pre tú obeť pešiaka. No, pokiaľ je čierny odmietne nejaké dáma B7, jazde za A4, tu vlastne čierny nemá ani len pešiaka, ktorý má navyše, ktorý by ho utešil. Bielý má tých dvoch strelcov proti dvom jazdcom, no a tí sú mocní. No, po D4 strelec F4, ten černopolný strelec mierí na D6 a tu nám má bielý ohromný tlak. Pozícia je z vyššieho hľadiska vyhratá. Čiže to prijatie obete, teda miesto dáma B7 prijatie obete, čo sa aj stalo v partii, je prakticky vynútené. Prišlo jazdec A4. No a teraz kam má tá dáma ísť? No, tak môže ísť, on išiel dámou na D6, môže ostať kryť toho jazdca A5, môže zahrať dáma B5, no ale tu teda bielý nebude hrať jazdec C5, jazdec C4, to by asi vyhovovalo čiernemu, ale zahrá G5. HG5, strelec G5. No a tá dáma chýba pri obrane kráľovského krídla, to som spomínal už pár ťahov dozadu a tu na je to čoraz výraznejšie, povieš, a C6, jazdec C5 má bielý silný útok. Tak sa stalo dáma D6, no tak to navyše teda vytvára nejaké, predsa môže vytvoriť nejaké hrozby po tej diagonále B8, H2, pokiaľ sa pohne, uhne tá väža z C7. No ale Karpov to anticipuje. Karpovovi je to jasné, čo čierny chce, zahral G3 a vytvára vlastnú hrozbu, strelec F4. Zrazu strelec F4 vlastne hrozí ziskom kvality. No, väža A7 zareagoval, to je škaredý pasívny ťah. No ale väža E7 je to tak oveľa lepšie, no teraz po CF4 to by čiernemu vyhovovalo. No, toto by sa asi potešil, ale silnejšie je jazdec C5. Silnejšie je jazdec C5, no a tá dáma sa musí prakticky vrácať náspäť. No. No a dáma B6 môže hrať bielý zase G5. Vymenia sa väže, no ale ako už ten jazdec na A5 je zraniteľný, keď sa pohne, tak padá A6 pešiak, ale ináč hrozí bielý brat na F6 a rozbiť kráľovské krídlo čierneho, čiže tu nám má bielý velikánsku prevahu. Miesto dáma B6 strelec C7, tu pravda už aj môžeme aj nejaký materiál zobrať. Zoberieme obidvoch pešiakov na tom dámskom krídle. Bielý má pešiaka viac a má veľké šance na výhru. Dáma A6, dáma A5. No v partii sa teda stalo, po G3 sa stalo väža A7. No a na to prišlo G5. HG5, strelec bere G5. No. Tak bielý tu nemá nejaké, zatiaľ CF4, treba nie je okamžitá hrozba, ale ten tlak je veľmi nepríjemný. Tlak je veľmi silný. Čo má vlastne čierny hrať? No celkom chápem, jazdec C6 sa stalo v partii, to je logický ťah, ten jazdec z okraja šachovnice sa snaží zasiahnuť do hry. No, pokiaľ čierny oponuje po otvorenom stĺpci, veže A8 to prehráva okamžite. Tu navezmem a teraz čierny bude, aby nedostal mat na E8, tak musí vlastne brať pešiakom, príde jazdec C5, to je veľmi špatné. No. Keď zahrá G6, tak bielý môže sa uhnúť strelcom na H3,
ale môže hrať tiež jazdec C5. G berie F5, veža A5. Tu má veľkú výhodu. Takisto ako keď zahrá jazdec C6, no tak tu znamená strelec krát G6. No a po F krát G6 veža E6. Tá pozícia čierneho sa rozpadá. Tak asi najlogickejšie je práve toho jazdca A5 nejako dostať do hry. Okrem jazdec C6 sa dá skúsiť aj jazdec C4. No tak na to príde B3, jazdec B6 a teraz ten bielý jazdec prenikne. No. Na nejaký jazdec C8 už strelec F4. Zaženiem tú dámu a teraz sa vrátim na G5 a proti strelcbere F6 nie je dobrej obrany teraz. No. Tak teda miesto konce C8 zahrajme A5. A bielý môže hrať aj kľudne král G2. A pripravuje veža H1. Po H-stupci sa veľmi ťažko bude čiernemu oponovať. No. Dá sa hrať aj iné ťahy. Veža A2, s ďalším veža E2. Silné je aj dáma F3. No to král G2 je také trpezlivé, asi najviac v Karpovovom štýle. No v partii teda ale došlo miesto jazdec C4, prišlo jazdec C6. No, ten bielý jazdec, ten je pripravený skočiť na C5, ale ešte sa to podarilo Karpovovi odložiť. On nakoniec na to C5 vôbec ani nešiel v partii, ten jazdec. Aktivizoval druhú figuru, ktorá zatiaľ do boja nezasiahla. Zahral veža C1. No, teraz, pokiaľ sa tú silu toho ťahu vidno hneď vo variante, keď sa černý snaží oponovať po E-stupci. Pokiaľ černý zahrá veža E7, tak ja vymením, no dámou brať nemožno, lebo vysí ten jazdec na C6, ale po jazdec krát E7 príde strelec F4. A tá dáma je chytená zrazu. Vidíme tú pôsobnosť tej veže na C-stupci, už nemôže ísť na C6. A je po nej. No. Keď zahrá nejaké B3, CF4, dáma B4, no tak tu môžem zobrať. Tiež na C6, výmena, dáma bere A4, materiál je rovný zatiaľ, dobre, ale čierny veľmi rýchlo dostane mat tu. Vidíte toho opusteného kráľa, tie všetky ťažké figury, kde si na ľavej strane a na kráľovskom krídle nikto nie je doma. A dáma so strelcom a vežou matujú čierneho. Dáma H7, dáma H8 sú ďalšie dva ťahy, proti tomu nie je dobrej obrany. No tak Morovič nenašiel nič lepšie, posledný jeho ťah bol jazdec A5 na C6, nenašiel nič lepšie, ako sa vrátiť tým jazdcom na A5, čo je svojím spôsobom smutné. Teraz Karpov zahnal toho jazdca ešte ďalej, až na pole A3. No ale pravda, ten jazdec sa môže vrátiť do hry cez B5. Napríklad po dáma F3 jazdec B5 by bol s tempom, by zautočil na D4 a černý by sa potešil teda. Karpov zahral inak. Už som tu spomínal, ten ťah zahral král G2. Ten otvorený H-stupec, keby sme mali pešiakov na H-čku, nejakého bieleho na H2, čierneho na H7, tak tá pozícia, samozrejme, je to niečo úplne iné. Tu by do rovnice by neprichádzal ten útok bieleho na kráľovskom krydle, ale tuto po H-stupci má bieli veľmi vážne hrozby a tie čoskoro rozhodnú partiu. No, veža E7 už čierny prehráva prakticky forsírovanie, ale jazdec B5 nie je oveľa lepšie. Veža H1, no a teraz keď čierny pokúša sa nejako proste aktivizovať figury veža H4, tu tá hrozba dáma H1 je rozhodujúca. Tu už nemá čierny proti tomu dobrú obranu. No tak skúsme niečo urobiť konštruktívnejšie. G6, veža H6 a teraz král G7. Aj tak idem dámou na H1. No, a po jazdec berie D4 rozhodne dáma H4. Jazdec krát F5, CF6, dáma berie F6, veža H7 so ziskom dámy a výhrou. No, tak veža E8, dáma H4 znovu. Zase tie isté problémy, ten istý problém má čierny, hrozí strelec krát F6 a veža H7. Po jazdec G8 pravda ide veža na H8 a po jazdec H5 už obetujem. Pardon. Túto dáma H4, jazdec H5 už obetujem na H5, dáma bere H5. Veža H8, dáma G4. No, bielý útočí proste, má prevahu útočiacich síl. Tam veľmi veľa čiernych figur uviazlo príliš ďaleko od kráľovského krídla a toto čierny nedokáže zvládnuť. Tak miesto jazdec B5 po král G2 prišlo veža E7.
tak na to pochopiteľne veža H1. No, na G6 už teraz má bielý SF4. A znovu je problém teda s tou chytenou dámou. Keď sa tá čierna veža vráti na A7, no tak príde veža H4, zase bielý proste zdvojí tie ťažké figúry na H-stĺpci a po král G7 zaženie toho kráľa naspäť a zahrá teraz F4. A už hrozí, nielen napadnutá dáma je, ale hrozí samozrejme aj dvojťahový mat, veža H8 a dáma H6. No, čiže tu vyhráva bielý forsírovanie. Tak čierny zahral veža E8, no a tu má bielý tiež forsírované pokračovanie, ktoré vedie k výhre. Tak skúste sa zamyslieť nad pozíciou a povedzte mi, ako Karpov našiel a realizoval kombináciu víťaznú. Tak mali ste nejaký ten čas, čo ste sa pozerali na pozíciu a zistili ste, že po veža H8 šach to priláka kráľa na ten H-stĺpec s tempom. A teraz príde stres, bere F6 a hrozí dáma H7 s ďalším dáma H8. Proti tomu nie dobrej obrany. No, tak čierny sa ešte nevzdal, ale ten zvyšok je už agónia, našiel už len dáma bere G3, čo trochu oddiali teda ten matový útok a za príliš veľkú cenu samozrejme tu čierny stráca dámu. No, prišlo kráľ H3, teraz prekryl vlastne ten H-stĺpec, bielý král, tak čierny má možnosť zobrať na F6, no ale má dámu menej a jednak teda to prekrytie toho H-stĺpca je len nakrátko, lebo prišlo král G4. No a to znovu obnovuje tú hrozbu dáma H7, navyše teda čierny hraje bez dámy, tak tu už Morovič sa vzdal, v tejto pozícii kapituloval. Čiže taká pekná a ako hovorím asi typická karpovská partia, kde v celku nenápadným spôsobom súpera prehral a po jazdec G4, keď čierny zobral na G4 strelcom a oslabil tie biele polia, ako keby zaradil vyššiu rýchlosť potom. No, obzvlášť teda po tom nešťastnom ťahu strelec B8, strelec F5, tuto už Karpov si to nenechal ujsť, následovala tá pozičná obeť toho A pešiaka, skoordinoval sily skvelým spôsobom a prešiel nakoniec k priamému útoku, priamým útokom završil partiu. V našom poslednom klipe na tú tému, ako premeniť dočasnú výhodu na trvalú, sa pozrieme na jeden taký faktor, taký trvalý pozičný faktor, ktorý aj v tejto partii už sa svojím spôsobom uplatnil a tým je dvojica strelcov. Ako skúsení silní šachisti vedia, že v pozíciách, kde strelci sú silní, tak tam, pokiaľ sú na šachovnici obi dvaja a nečelia im dvaja strelci súpera, čiže hrajú dvaja strelci proti strelcovi jazdcovi alebo proti dvom jazdcom a sú to spravidla sú toto pozície, ktoré nie sú uzavreté nejakými zablokovanými pešiakovými reťazcami, tak tá dvojica strelcov má úžasnú silu. A je to faktor, ktorý sa môže vynúť celou partiou, ako červená niť môže mať svoj účinok od otvorenia strednú hru až do hlbokej koncovky. Tak to si niečo také si ukážeme v poslednom štvrtom klipe na našu piatu tému. A teším sa na vás na budúce.